Potrebujete kúpiť či zrekonštruovať dom? Skúsime stlačiť cenu ešte trochu dole. Chcete vykúzliť zo starého bytu nový? Asi sa tu namakáme. Toto by mohla byť vaša kancelária. Nemyslím si. Túžite po útulnej zmene príbytku za málo peňazí? Obrovský rozdiel od toho, ako to vyzeralo predtým. Nádhera. Pozrite si... To je kuchyňa ako zo sna. Najkrajšie bývanie kúpiť a predať. Dnes o 15.20 na Wow.